Testovanie 9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 29. V predchádzajúcej úlohe číslo 28 sme skúmali, koľko približne elektromobilov sa predalo podľa grafu vo Francúzsku v roku 2014. Prišli sme na to, že 11 500. Úloha číslo 29 sa pýta, v ktorej krajine sa predalo iba v jednom z rokov 2013, 2014, 2015 viac elektromobilov, ako sa predalo v tom istom roku v Norsku. No dobre, takže Norsko je to kľúčové pre nás. Takže v ktorej krajine sa predalo iba v jednom z rokov, čiže iba v jednom z tých rokov 13, 14, 15 viacej elektromobilov ako v tom istom roku v Norsku. Dobre, takže sa pýtame. V Norsku 2013, môžeš to aj písať, keď treba. Nedrž si to všetko v hlave. Čiže Norsko 2013 a Francúzsko 2013. Francúzsko 2013, Nemecko 2013, Veľká Británia 2013. A teraz hľadáme rok, kde sa predalo viac elektromobilov ako v Norsku, ale iba v jednom z tých rokov. Takže Norsko, Francúzsko predalo viacej, Nemecko o kúsok menej, a Veľká Británia, že úplne o čosi menej. Hej. Čiže v 2013 je to Francúzsko. Dobre. Norsko 2014. A teraz Francúzsko. Ja to napíšem ten rok už ako 14. Nebudem to celé písať. Zjednoduš si veci maximálne ako vieš. Ušetriš si tým čas. Čiže Norsko 2014. Ani jedna krajina nepredala viac ako Norsko, čiže Norsko má najviac. Norsko 2015 a teraz tu máme Francúzsko 2015, Nemecko 2015 a Veľká Británia 2015. Takže znova Nóri vedú. Hej. Čiže vo všetkých prípadoch Nóri vedú a otázka sa pýta, v ktorej krajine sa predalo iba v jednom z rokov, iba v jednom z tých rokov, čiže hľadáme krajinu, kde iba jeden z rokov bol lepší ako v Norsku, viac elektromobilov, ako sa predalo v tom istom roku v Norsku. To znamená, kde sa predalo viac ako v Norsku? Hľadáme znamienko, nie je toto, ale to od druhé opačné. Tu, Francúzsko 2013. No a správna odpoveď teda bude B, vo Francúzsku. Takže keď vyplňuješ test, zadáš tam možnosť B.